Správy televízie Severka. Stretnutie 18. kola najvyššej futsalovej súťaže medzi ŠK Makrotin Žilina a FK Prešov bolo priamým súbojom o štvrtú priečku. Lepšieho začali hostia, ktorí išli v 4. minúte do vedenia zásluhou Petra Serbina. Domáci však dokázali otočiť z 0-1 na 3-1. Najskôr vyrovnával Lukáš Červený a po ňom na 2-1 zvyšoval Michal Škulec. O tretí gól Žiliny sa postaral Prešovčan David Rohal, ktorý tečoval loptu za chrbát svojho bezmocného brankára. Domáci mali hru pevne v rukách. Posledné dve minúty pred koncom polčasu však patrili hosťom. Antonio Hernández najskôr znížil na 2-3 a po ňom dal vyrovnávajúci gól Prešova Matúš Mihok. Ja neviem, ja si myslím, že sme boli sme lepší, boli sme futsalovejší. Ten zápas mohol síce vyhrať hocikto, lebo sme nepremieniali šance. Už v prvom polčase malo byť rozhodnuté, pretože to množstvo samostatných nájazdov, to je niečo neskutočné, čo sme dneska dokázali zase zahodiť a vypomstilo sa nám to v závere. No. Druhý polčas otvoril svojim druhým gólom hneď v úvode Lukáš Červený. Potom však domáci ako správni hostitelia vrátili hosťom požičané a vyrovnali vlastným gólom Mariana Hudeka na 4-4. Po faule hostí nariadil rozhodca pokutový kop a vďaka Patrikovi Krištofíkovi išla Žilina opäť do vedenia. Prešovčania však zabojovali a o 3 minúty Matúš Mihok vyrovnal na 5-5. Dve minúty pred koncom zápasu išli do vedenia opäť domáci. Strelcom gólu na 6-5 bol Michal Škulec. Hostia začali hrať bez brankára a oplatilo sa. V poslednej minúte vyrovnal Antonio Hernández na 6-6. Tú istú taktiku skúsili aj Žilinčania, ale k lopte sa dostal Peter Serbin a rozhodol. Išli sme do zápasu s tým, aby sme ešte zabojovali o to tretie, prípadne štvrté miesto. Chceli sme vyhrať tento zápas s priamym konkurentom v tom súboji. Záver sme to riskli aj za remizového stavu, že ideme vyhrať. Sme potrebovali vyhrať. A zbytočná chyba. No. A to je všetko o tom, že dneska sme nepremenili šance. Po prehre 6-7 klesli futsalisti makrotímu Žilina na 5. miesto v tabuľke. O jeden bod na tom lepšie sú na 4. mieste futsalisti Prešova. Zápas veľmi ťažký, trápime sa záver sezóny, stále sme oslabení, nevieme sa dať dokopy, proste vycestujeme. V malom počte hráčov ťažko sa nám dostáva do zápasu a ešte dneska sme pricestovali tesne pred zápasom, takže aj podľa mňa rozcvička trošku ovplyvnila náš štart. Našťastie sme sa spamätali, do polčasu sme ešte vyrovnali, takže do druhého polčasu sme išli s tým, že ešte skúsime zvrátiť zápas a hovorím, vyhrať to mohol hocikto dneska, nebolo to ani z našej strany dobré, ani zo superovej, ale 3 body sú naše, takže sa tešíme. Základná časť futsalovej extraligy má pred sebou už iba jedno kolo. Hráči žilinského makrotímu budú hrať v Bratislave s vedúcim Slovmatikom. Prešov sa predstaví na pôde 7 Levíc. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.